Máte zaplatené mestské poplatky za dane z nehnuteľností či zber a odvoz komunálneho odpadu? Aj keď nie ste notorický neplatič, môže sa stať, že z času na čas na platobný výmer so šekom zabudnete. Nečakajte však, že vám mestský úrad pošle výzvu na zaplatenie. Za dlžobu spred rokov k vám jednoducho pošlu exekútora, a to bez ohľadu na výšku nezaplatenej sumy. Intenzívne vymáhanie nedoplatkov bolo začaté v roku 2010. Prvý balík návrhu na exekúcie boli postúpené v decembri 2010 exekútorským úradom. Samozrejme, my v tom pokračujeme roku 2011, roku 2012 a ako som už spomínal, viac ako 3000 podaní máme. Musím povedať, že prakticky tá disciplína oblasti daní z nehnuteľnosti zásadne sa zlepšila v posledných rokoch. Dosť taký ležerný prístup je práve k poplatku za komunálny odpad. To nám ročne narastajú pohľadávky vo výške 120 až 150 tisíc eur. Za tie peniaze môžeme obnoviť komunikácie, by sme mohli obnoviť, alebo iné užitočné veci v prospech všetkých občanov mesta. Ak máte čo i len 15-eurový nedoplatok, exekútor sa s vami maznať nebude. Okrem toho, že vás prinúti zaplatiť dlžobu zrážkou zo mzdy alebo predajom nehnuteľnosti, prifarí vám k tomu aj mastný príplatok vo forme exekučných trov. A tak sa vašich 15 eur môže vyšplhať aj na viac ako 170, a to všetko v rámci zákona. Myslím, že ako mesto, že im odpustí, alebo nebude tak rázne postupovať voči nim. A bohužiaľ, to aj bolo predtým. Teraz máme spracovaný rok 2007, to bude ďalších zhruba 1000 podaní, a potom ideme spracovať rok 2008, 9, 10, 11. Takže obyčajne, kto má dlžobu, nie v každom prípade, ak kto má nedoplatok za rok 2006, tak vo väčšom prípade má nedoplatky aj za ďalšie roky. Len my spracovávame agendy ako ročne. Rok spracujeme, potom ideme na spracovanie ďalších nedoplatkov za ďalší rok. Znamená to, že ak ste niečo nezaplatili v lani či predvlani a nemienite tak urobiť ani v tomto roku, onedlho môžete očakávať pozdrav od exekútora. V tomto roku zhruba takých 1000 podaní bude podaných a začneme už decembri spracovať agendu za rok 2008. Treba to povedať, že má to aj efektívnosť, aj v tom, že sa to rozširuje informácie, ľudia podajú informácie, že dávaj pozor, pretože príde exekúcia, takže sú aj také prípady, ktorí prídu, sa informujú, aj zaplatia, alebo zistia potom, pokiaľ je to väčšia suma, tak nie je to problém, my sa dohodneme zaplatiť to za dva alebo trikrát. Môžeme dať súhlas, že to zaplatí naraz, ale čo im zaplatí po mesiacoch, sa dohodneme nejaký kvázi splátkový kalendár. Ak by ste sa spoliehali na to, že po liste od exekútora stačí zaplatiť dlžnú sumu mestu, ste na omyle. My oznámime exekútorovi, že istina bola zaplatená, on koná, teraz už potom vymá len svoje peniaze. To je drahý špás a ja, ak môžem, tak ja len prosím, nevyzývam, prosím občanov, ich záujme, aby radšie došli a sa informovali v prípade, že či nemajú nedoplatky, pokiaľ exekúcia není právoplatné, ešte môžeme konať. V tom prípade, keď je právoplatné rozhodnutie, už je to koniec. Ešte raz zdôrazňujem, doma neistotu, alebo má pochybnosť, či zaplatí, nech príde. Je tam zoznam dlžníkov na webovej stránke Komárna. Je to podľa daňového poriadku, môže sa to zverejniť, takže je to tam, ľudia si to môžu pozrieť. Na webe sú zverejnení len tí, ktorí v prípade fyzických osôb dlžia viac ako 160 a v prípade právnických osôb viac ako 1600 eur. Informácie o vašom prípadnom dlhu získate osobne na mestskom úrade v budove dôstojníckeho pavilónu alebo telefonicky, stačí k tomu číslo platobného výmeru alebo rodné číslo. Ľudia zaplatia jednu splátku, na tú druhú sa potom zabudne, takže je veľa takýchto prípadov, že môžu sa kľudne informovať. Naozaj každému vychádzame v ústretí v tie stránkové dni. Kolegyňa každému vytlačí rozpis, kedy uhradil, ako uhradil, či má nejaké nedoplatky. V prípade náhodných dlžníkov by možno stačilo, ak by mesto, ktoré podľa vedúceho ekonomického odboru nemá povinnosť písomne upozorňovať dlžníkov, každoročne vo výmere na platbu pre nasledujúci rok do poznámky pripísalo informáciu o prípadnej dlžnej čiastke občana. Ušetrilo by sa tak na poštovnom a mnohí by snáď nedoplatok, o ktorom zrejme už ani netušia, že ho vôbec majú, zaplatili aj bez exekútora.